ti to, hej? V druhom prehováraní. To dáme za 3, 2, 1, jo. To má panty. Tie panty môj dozadu. Obrovský vetračik. Tu. Nastal problém, pretože ja nemám ani klávesnicu, ani myš. Opi! Klávesnica, ale ujebím si oťa kabel na internet. Vy to možno nevidíte, ale tu strašný bordel. Není si to upratať, takže asi tak. No a tým pádom vlastne môžem počítač strčiť do koša. Jej, Windows.